Čaute ľudia, dneska vás zdraví Dávid, ako môžete vidieť, hráme Brookhaven a ja to spravím pre vás, lebo ste najlepší a ďakujem za 10 odberateľov a ste najlepší, ste super, moc a budeme vykradať domy a ideme na to. No. Počkajte. Keď ja chcem ľudí... Aha, už to ide. Nice. A ideme na to. Alebo viete čo, ľudia? Nájdem to takto. Tu je dom. Ale musíme potichu. Ja je rebrík, a ja že dvere. Alebo takto. Alebo idem na rebrík a hotovo. No. Prepáčte, že takto to robím, že keď vidíte aj toto, lebo ja držím telefón, ja nahrávam ešte a napíšte mi niekde na short, na komentár, že jak sa robí video, keď nenahrávam. Napíšte mi do komentára sem. Alebo do shortu, jak chcete. No, ideme. No. Prepáčte, že som takto... prepáčte, že ja hýbim. Tak čo je? Kámo, oni si myslia, že toto je môj dom, že ja vykradám. Tu je trezor. Keď vykradnem 3 domy, tak mi dáte 100 odberateľov, prosím. Jaj. Ježíš. Super, prvý dom máme. Yes. Nice. Nejaká dievča je tu, ale to si nevšímajte. No, už som utiekol. No. Ideme teraz sem. Skúsim. Keď mi to nevidie, tak je smůla. Ľudia, počkajte. Položím si telefón, aby mi to išlo. OK? Počkajte. Počkajte, ľudia. Nice, dobre mám. Dobre, ľudia, mám. Prepáčte, že som to tak urobil, lebo ja proste držím telefón. Prosím, napíšte mi do komentárov, že ak sa robí video. Počkaj, lebo ona mi dá ban. Pozor! Keď ja neukradnem 2 domy, tak mi aspoň dajte 20 odberateľov. Toto ide.
Nice. Dobre, som tu. Len nevím. Počkaj, tu není trezor. Tu není trezor. Tu by mal byť trezor, ľudia, ale... Teraz jak sa dostanem? Počkaj. Vím, čo ja urobím. Počkať. Som to tam dal? Počkať. Ja ne. Teraz ak sa dostanem preč. Viem čo urobím. Ja sa toto si dám. No. Jo. Posledný dom. Ideme. Sem. Tuto neviem, čo bude. A keď tam nebude, tak aj tak som to vykradol. Ja počkaj, ja som nemal zazvoniť, Ježiš. Však ja tu mám toto. Čo to tam nejde? Som tu. Dúfam, že tu bude trezor. No tak tu to určite nebude. Aha, tu sú schody. Ne, ja počujem niečo. Ona je tu. Ale dúfam, že to vykradnem. Musím sa snažiť. Joj. Tu nie je trezor, ľudia. Tak pokud sa vám tohle video líbilo, dajte like, odber. A akorát mi dala banál, to je jedno. Dajte 100 odberateľov. Mám vás rád. A tak pokud sa tohle video líbilo, dajte like, odber a čus!